Priatelia, dôchodcovia, seniori, chcem vás veľmi pekne poprosiť, aby ste vlakové spojenia využívali iba v nevyhnutných prípadoch. O čom hovorím? V poslednej údaje zo železníc hovoria, že okolo 6,5 tisíc dôchodcov denne využíva vlaky zadarmo. To je mesačne 200 tisíc ľudí dôchodcov využíva vlaky zadarmo. A tá mobilita medzi vami je obrovská. A dostali sme pokyn z krízového štábu smerom k našemu ministrovi dopravy, aby predložil do vlády obmedzenie vašeho cestovania tým, že sa zruší dočasne, opakujem, dočasne sa zrušia vlaky zadarmo pre seniorov. A ja nechcem, aby k tomuto prišlo. Ten pokyn už minister dostal a už to chcel predložiť na vládu. Ja som ho ešte dokázal zastaviť. Už by to teraz od útorka platilo. Kontaktoval som okamžite pána premiéra. Poprosil som ho, aby nám vyšiel v ústretí, aby to ešte nespravili teraz v útorok. A presvedčil som ho a bol veľmi ústretový, že to ešte týždeň skúsime natiahnuť. Takže, milí dôchodcovia, poprosím vás, ak nemusíte cestovať, necestujte, obmedzte dočasne cestovanie na tých vlakoch. Keď sa to zníži to číslo z tých 6,5 tisíc, tak určite nebude vydaný ten záväzný pokyn, že vám to budeme musieť dočasne zastaviť. Preto, lebo keď si vnímate, aké sú problémy v DSS-kách, že naozaj tá korona, ten vírus kosí najviac starších ľudí od 65 rokov hore, je to veľmi nebezpečné. Pre vás, ale aj pre vašich známych priateľov, keď ste v nejakých senior kluboch, že môžete z takýchto výletov priniesť ten vírus aj do vašej komunity. A keď by som bol veľmi rád, aby sme sa takto vedeli stretávať o týždeň, o mesiac, o rok s vami, buďte zodpovední, prosím, obmedzte cesty na tých vlakoch a my sa budeme snažiť to ešte o týždeň oddialiť, aby sme tento krok nemuseli urobiť. Ďakujem.